Takže som Denisa Abafiová, nachádzame sa teraz v mojej malej remeselnej pekárni v Jabloňovciach v malej dedinke pod Štiavnickými vrchmi. Ja tu teda pečiem celozrnné sušienky, sladké a slané a spracovávam úrodu z nášho ovocného sadu. Pekárne je špecifická tým, že si tu meliem svoju vlastnú múku a v tých sušienkách spájam produkty od našich lokálnych pestovateľov. Mám obilie od pestovateľov odtiaľto z okolia, ktorí pestujú bez chémie v ekológii. Sú to všetko malí farmári, malí pestovatelia a tým sa vlastne snažím aj podporiť komunitu tu na okolí. Z tej čerstvo namletej múky potom vyrábam sušienky, spájam tam, ako som už spomínala, teda nejaké lokálne suroviny. Máme tu pestovateľku rakitníka, ktorá sa venuje len pestovaniu tejto jednej plodiny. Od nej si beriem rakitníkovú múku, z toho vznikajú potom rakitníkové sušienky. Takisto spolupracujem aj s pestovateľkou levandule, mám spoluprácu s pestovateľmi maku, cesnaku, čili papričiek, ešte nejakého medára. Výroba tu prebieha prevažne ručne, mám tu technológie jednomiešadlo a pec a mlyn na obilie a všetko ostatné sa deje ručne, aj balkanie, vykrajovanie, balenie a takisto aj predaj. Dáva mi to zmysel aj skrz to, že môžeme ostávať tu na vidieku, nemusíme odchádzať do mesta a zároveň týmto aj podporujem komunitu tu z okolia, či už tých malých pestovateľov, farmárov, alebo keď mi tu niekto príde aj na výpomoc do pekárne, tak takisto je tu niekto odtiaľto miestny, ktorý si možno ťažšie nájde prácu v meste alebo sa uplatní niekde inde. A zároveň je tu taký pokoj, je to vyvážená práca, že pracujem aj rukami a zároveň sa stretávam aj s ľuďmi, to je to, čo ma na tom baví asi najviac. Vidím v tom význam aj skrz to, že čoraz viac mladých ľudí sa zaujíma o zdravú výživu, o zdravú stravu. A tieto produkty sú práve tento artikel, o ktorý budú mať ľudia čoraz väčší záujem. A už to vidím aj teraz oproti tomu, ako som začínala, keď to ľudia len tak spoznávali, či už tie celozrnné výrobky alebo tie zdravé, že vtedy bolo na trhu toho veľmi málo. A teraz toho čoraz viacej pribúda, čo je znakom toho, že o to mladí ľudia javia záujem. A v tomto aj vidím tú budúcnosť, že aj spájaní tých lokálnych pestovateľov a práve v podpore malých farmárov a malých výrobcov, pretože je to jednak osobitejšie, jednak je to zdravšie, jednak máme aj väčšiu kontrolu nad celým procesom výroby ako v nejakých veľkovýrobách, takže vidím v tom zmysel aj budúcnosť.